Takto vyzerá 20-ročná sieťka proti hmyzu. Netreba ju hneď vyhodiť, ale stačí opraviť. Potrebujeme k tomu takéto koliesko, nožík a novú výplň. Takto dáš dole gumu, čo drží starú sieťku. Novú sieťku priložíš k rámu, gumu zatlačíš takýmto kolečkom, dá sa to aj bez neho, ale s ním je to samozrejme pohodlnejšie a rýchlejšie. Nezabudni vrátiť úchytky na svoje miesto. Presahujúcu gumu a sieťku opatrne orežeš nožíkom. A voilà. Hotovka. Chvíľku sa vytešuješ, že ako to dobre išlo, a potom zistíš, že ešte treba opraviť aj ostatné sieťky v celom byte.